Ahojte, moje meno je Filip Nemček a dnes vám ukážem, ako správne precvičiť cecky. Ľudí, ktorých vidím v posilkách, nesprávne necvičia hrudník, respektíve ani si to neuvedomujú, že niečo nerobia dobre. A následok to má taký, že neprecvičia hrudník tak, ako by mali, kompletne, ale zapájajú viacej predné ramena a potom to vyzerá neesteticky. Takže ak cvičíte hrudník a cítite pri ňom aj vy viacej niekedy predné ramena a nie hrudník, tak možno robíte práve jednu z chýb, ktorú vám ukážem. Väčšina ľudí, keď cvičí hrudník, cvičí ho takto, že teraz predstavte, že ležím a tlačia, hej, odtiaľ to idú. Ibaže správne si to má robiť tak, že ešte predtým, než si ľahnete na lavicu, dáte lopatky k sebe, čiže retrakcie lopatiek, ramena dole a hrudník pred seba. Čo vám to spraví, je určite ten rozdiel, že zrazu mám hrudník takto pekne vpredu a teraz môžem tlačiť hrudníkom, OK? Predtým väčšina ľudí, ako to robí, ide takto, odtiaľ to začína pohyb, a teda ide takto, ibaže potom neprecítite hrudník tak, ako by ste mohli a precítite viacej prednú hlavu ramien, oni sa viacej zapájajú vtedy. OK, takže čo chceme, idem si sadnúť na lavicu dozadu, lopatky k sebe, ramena dozadu a dole, hrudník je vpredu a až vtedy tlačí. Lopatky k sebe, ramena dozadu, dole. Takže už keď som tu, idem dole, vyhodím si činky a teraz už síce ležím na lavičke, ale ešte stále môžem spraviť to, čo som vám hovoril. Čiže ramena lopatky k sebe, ramena dozadu, dole a idem. Otvorený hrudník, krásne otvorený hrudník a tlačím to hrudníkom. OK? Končím pohyb tuto. Nemám ramena tu, čiže takto to má byť správne. OK? A teraz si ukážeme, ako to nemá byť. Jednoducho táto pozícia koncová správne je, že vidíte sami, že hrudník sa mi napína a zabrajú prsné svaly. Ale väčšina ľudí to robí tak, že ramena sú prvé, hrudník je až druhý. A teda vytlačia to viacej ramenami a hrudník sa nezapája. OK, teraz si poďme pozrieť bench press hore hlavou s veľkou činkou, ako si to robí. OK, sadnem si. A ešte predtým, než si sadám, si dávam do hlavy, že spravím takto. OK, ľahnem si tam. Stále to držím. Zoberiem si činky. Činku. Iba jednu v tomto prípade. OK, zdvihnem. A keď sa mi stane aj tu, že cítim, že lopatky nie sú tam, kde majú byť, ešte ja tu sa snažím ten hrudník vypočiť pre istotu a až potom idem. OK, klesám. OK? Easy. OK, posledný cvik, pri ktorom vám ukážem, ako to správne precítiť, sú strihy na kladkách, pretože doteraz sme robili samé tlakové cviky a treba si ukázať aj, že pri klasických cvikoch je to tiež dôležité, že nemôžem byť tu, ale musím byť otvorený. OK, nás teraz dole je tielko, lebo kamarát mi povedal, že možno tie lakta nebolo vidno tak, ako mal byť, tak snáď budú vidno teraz. OK, takže zoberiem si klasický kladku. A teraz, už tuto, keď začínam tento pohyb, už teraz dávam lopatky k sebe, OK? A teraz si predstavím, že objímam kmeň veľkého stromu, OK? Čiže idem sem, OK? Poď bližšie a daj záber na tie vlákna, OK? Vidno vlákna. Teraz to robím správne, takže hrudník sa napína aj v poslednej fáze pohybu. Keby som to robil nesprávne, tak jednoducho pohyb končí tuto, OK? Tu a zabrajú sa viacej predné ramena a hrudník sa mi vypol. Tak to má byť správne, OK? Keď končím tu, už to není dobré, už viacej pracujú ramena a hrudník pracuje nemenej. A keď robím cvik zameraný na hrudník, tak chcem, aby pracoval hlavne hrudník, OK? Keď chcem ramena, idem cvik na ramena. OK? Správne? Nesprávne. Ukážeme si, ako by to bolo nesprávne teda. Dúfam, že to viem. Takže idem. A tuto sa snažím, OK?
Tu sa snažím, ramenami predbiehajú hrudník. To nechceme. Okay, nechceme to takto. Chceme ísť sem, otvorím hrudník, vypučený. A idem hrudníkom. OK, takže zapamätáme si, keď cvičíme hrudník, prvé čo robíme pri hociakom cviku na hrudník, retrakcia lopatky, OK? Lopatky dozadu, lopatky k sebe, ramena dozadu, dole, otvorím hrudník. Hrudník je pekne otvorený a až potom môžem buď tlačiť, alebo rozpažovať, prípadne strihy, OK? Takže miesto zozadu, OK, lopatky k sebe, ramena dozadu, dole a takto. OK, a tlačím, alebo rozpažujem. To je z mojej strany všetko, verím, že dnešný tip na hrudník vám pomohol a budem naozaj zvedavý a rád, ak mi do komentáru napíšete, či ste o retrakcii lopatky vedeli alebo nie. A vidíme sa v ďalšom videu, majte sa zatiaľ pekne.